Čaute ľudia, moje meno je Jokerská a vítam vás u prvého videa z našeho nového štúdia. Informačné video som nevydal preto, lebo som nechcel, alebo sa to ešte nejak posralo. Predstavujem vám druhého člena našeho štúdia, Matpeta. Čaute ľudia, tu som ja, Matpet. A našeho tretieho člena. Čaute ľudia, ja som Majo SK a môj kanál už som zrušil, pretože som tu, ale možno budem ho furt robiť, takže dúfam, že budete tento kanál pozerať. Aj som do toho som dal, že končím, dal som do popisu ten kanál, takže dúfam, že dáte prosím odbery alebo aspoň nejaké tie lajky. Dobre, to bol náš tretí člen. Toto je informačné video plus aj nábor. Nábor vyžaduje pár podmienok. Prvá podmienka je to, že proste musí bývať Bardejové. To je najdôležitejšia podmienka. To len taký efekt som pridal, takže len zo srandy. Ešte stačí už, dobre, len som efekt proste dal. Dobre, môžeme pokračovať. Za to sa ospravedlňujem. Dotačíme cez jednu vec. Teraz nepoviem cez čo. To je informačné video plus nábor. Jak som hovoril, musíte bývať v Bardejove, to je najdôležitejšia vec. Alebo môžete bývať na Dlhej Lúke, alebo dokonca aj v Kúpeľov, ako náš kamarát Matpet. Proste to hoď do popisu, čo majú robiť. Hej, no, ale aj tak poviem, len keby to nevedeli. Dobre, a potom do popisu. Hej, musí mať viacej jak 10 rokov. Tak sme sa už dohodli. Nesmie hrešiť. Ďalej, čo to bolo? Musí mať skúsenosti s intrami, plus musí mať skúsenosti s hrami. Áno. A posledná, to môžu vymyslieť títo traja. No, títo dvaja. No a my proste, počkaj, odsuň, lebo inak to bude hrozne počuť, takže my sme ako traja, takže on je majiteľ toho týmu a my dvaja s Matpetom sme spolumajiteľia, tak. Takže, počkaj, kto príde ďalší do klubu, môže mať tiež nejakú hodnotu. Tak. Môže mať hodnotu člena, plus aj dôstojníka. Takú. A budeme vás pozývať, že môžu tu prísť nejakí hostia, máme tu miesta dosť. Takže hláste sa čo najviac. Áno, to boli naši dvaja členi. Tak, každopádne tento tým sme spojili s dôvodou, lebo nemáme až tak veľa peňazí a musíme okna musíme zatvárať dekou, aby nám tu nesvietilo slnko. Tak budem rád, aby ste nás podporili. Určite pri nejakých streamov budú hlasové donaty, takže u nejakých streamov budú aj hlasové donaty určite, takže môžete... Keď dosiahneme 100 odberov, tak by sme mohli natočiť jeden taký live streaming z CSGO, ne? No, keď náš kamarát Matpet si kúpi CSGO. No a niečo vám poviem. Tento pondelok môžeme vydať diel, že narodeninový, alebo tak meninový, neviem, lebo ja budem oslovať meniny. A ešte môžem dať čo povedať. No. Jak by som to chcel, proste Ježiši, keď budete dávať donaty, tak budeme hrozne rádi na tých live streamoch a pre istotu. Chcel som povedať len, že vlastne budeme v tomto štúdiu a proste budeme sedieť a každý po zmretí sa bude striedať na CSGO a pre istotu budeme to robiť tak, proste každý bude natáčať napríklad zo svojho prostredia, niekedy príde niekto ku niekomu a tak proste natočíme, takže to by bolo všetko odo mňa. No. A ešte jedna vec, keď sa niekto do komentáru napíše, že by rád bol v tomto týme, tak sa raz s ním stretneme na námestí pred kostolom Bazilika svätého Egidia. Alebo proste na začiatku molitérky. To asi keď vie niekto, čo je molitérka. Ako v Bardejove. No. Radšej sa tí, ktorí
tí, ktorí chcú vstúpiť do tohto studia, tak sa stretneme pred kostolom Bazilika svätého Egidia na námestí a musíme sa dohodnúť, napísať čas presný a jaký deň, lebo už... Vidíš toho tu? Si ty. Chceš niečo povedať? Ne. No, to by bolo všetko. Ja by rád. No. Keď chcete nejaký, aby sme natočili vlog, napíšte do komentu, alebo nejakú hru, napíšte jakú a my ju natočíme. No to je pravda, toto studio sa zaoberá len tým, že sa budeme točiť hlavne challenge, budeme točiť vlogy, challenge a možno aj let's play, keď sa dohodneme nejak. A čo si nechcel? Hej, a že budeme vytvárať vlastné vlogy a tak. Áno, a potrebujeme niekoho, kto je skúsený so vytváraním intra. Takže... Takže môžete napísať do komentárov, čo by ste chceli byť. Napríklad my dávame voľné veci, ja striham videá, tu Matpad, on vlastne robí tie nejaké veci, no také skúsené a Peťo proste ako Joker, Peťo, no tak on robí také veci robí. A pre istotu, jak viete, ja mám Majo SK, ja som Majo a Matpad je Matúš alebo Maťo, tak ho prezývame, no. Ešte chcem niečo povedať kamarát Matpad. No, tak by som vám mohol povedať, že aj Majo je taký skúšený, že vie robiť intra tiež, ale veľmi profesionálne nie. Takže by sme vás poprosili, aby ste nám do komentu napísali nejaké veci na vytváranie intier, strihanie videí a také, čo by nám veľmi pomohlo. Intra, tak nemusíte nám povedať, pretože ja poznám dosť tých, ale mohli by ste nám prosím spraviť nejaké to intro, alebo v pohode, ja mám tento Camtasia, alebo Sony Vegas, alebo Adobe Premiere Pro, takže cez čo už sa dá strihať. Hej. A ešte dve informačné veci o tom, že dávam do popisku videa Matpadov kanál, aj môj kanál tam možno bude. A ešte jedna vec, teraz som zabudol, aká to je, sakra. Jaká? Čo to bolo? Hej, že budeme možno točiť aj hovadiny z Photoshopu. Možno budeme prerobávať nejakých youtuberov, nevieme. Alebo sami seba. No, možno aj sami sebou, ale dopredu upozorňujeme, že nikoho nekopírujeme. Vlastne tú sériu si pomenujeme sami, sa nejak dohodneme a ešte chcem niečo povedať Matpad. Čiže neviem, približne vám poviem, že pondelok by k nám mal prísť jeden host. Teraz mám povedať jeho meno, alebo nie Joker? Hej. Teraz povedz, aby mal nejakých aspoň tých. Takže on sa bude volať Let's Play Speaker. Môžete si pozrieť jeho videa, on je celkom dobrý. A vypočujte si našu hudbu. Tak to je naša hudba. Áno, dopredu, keby to bolo veľmi... len z rádia. Dopredu upozorňujeme, že keby to bolo veľmi náhle, si to stíšte tam. Tak ja sa s vami lúčim a čaute. Čus! Čau. Ježiš, ja to musím...